Dobrý večer, dobrý. Milí priatelia. Nikto nezatlieska, už ste zvykli aspoň vy zatlieskať. No, dobrý večer, dobrý večer. Som rád, že som zase medzi ľuďmi. Všetci sa tešíme. V rámci renovácie exteriéru Urbanovej veže, ktorá stojí vedľa preslavenej košickej katedrály svätej Alžbety, udiala sa vzácna vec. Do pozlátenej makovice na vrchole veže vložilo mesto medenú schránku s odkazom pre budúce generácie. Schránka obsahuje list opisujúci súčasnú situáciu okolo pandémie, príbehy ľudskej súdržnosti, ale aj mince s vyobrazením mesta a dve rúška ušité dobrovoľníkmi. Tak či tam niečo ešte nechýba, alebo čo tam ešte mohlo byť, pohovoríme o chvíľu pani Olga Feldeková. Bravo. A páni Milan Lasica, Milan Kňažko a Boris Farkaš. Dobre, dobre, sme zatlieskali. Tak v každej Makovici je nejaký odkaz. Aj v tej mojej Makovici je určite... Nejaká hlboká myšlienka. Možno aj v tvojej. Hlboká myšlienka. Len keď tam strčím ten papier, čo tam bude napísané, aby ma ľudia videli v pravom svetle, aká som, tak tam bude mať napísané, že aby mi mohlo byť odpustené, musela som páchať hriechy. Toto by bol tvoj. Veľmi pekné. Ja by som pre budúce generácie dal... tam na takom tanieriku klobásu s nápisom dobrú chuť. No aj to je veľmi pekné. Ale,